Dobrý deň, milí priatelia. Dobrý deň, Vladko. Zdravím sa Sabitka našich divákov, poslucháčov. Takže počasie sa znovu stretávame takto spolu v jednej obývačke virtuálnej. A dneska tak som si pozrela, že by sme sa mohli pozrieť my na dotyky, na objatie, na to, čo to robí s človekom, keď sa fyzicky dotýkame, myslím na fyzické dotyky, na objatia, na pohľadkanie, že prečo je to niekedy pre nás také dôležité a prečo niekedy sa stránime tomu. Poviem potom bližšie, hej, alebo budem klásť tie otázky. Takže najprv vôbec dotyk, prečo je pre nás ako pre človeka dôležitý dotyk, objatie. Veľmi zaujímavá téma a pokračujeme teda v tej sérii rozhovorov o našich zmysloch a zmyslových receptoroch, ktorými vlastne náš mozog spracováva, dostáva podnety, dáta o tom, v akom prostredí sa nachádzame a sledujeme priestor, prostredie, v ktorom sa vyskytujeme. Áno, a ide o zdravie. Takže ako zostať zdravý cez zdravé vnímanie priestoru, cez telo. Sme multidimenzionálna bytosť, takže je treba vedieť, že na každej tej úrovni našej existencie je ten dôvod pre ten správny spôsob nazerania na seba a na svet iný trošku. Na fyzickej úrovni ten dotyk je veľmi dôležitý pre pocit vnímania, že sme súčasťou väčšieho celku, že tu nie sme sami. Vnímanie hustoty, či je niečo riedke, alebo husté, tvrdé, alebo mäkké, to nám dáva informáciu o tom, ako reagovať na to prostredie. V priestoru reaktívnom sledujeme vždy, či sme v bezpečí. Čo nám hrozí. Amygdala nás upozorňuje, pozor, toto je tvrdé, môžeš naraziť, toto je mäkké, to je príjemné, to je nepríjemné. Ale aj mäkké, keď je niečo a je to treba z voda, vstúpiš do močiara a máš mäkké pod nohou, tak je to nebezpečné. Tvrdé je zase bezpečné. Keď narazíš čelom do prekážky, tak je príjemnejšie, keď je to perina, ako keď je to kolejnica. Takže ja tam za tým tvrdým a mäkkým cítim aj tú istotu a to nebezpečenstvo, že keď vieš. Presne tak. Ale nie vždy je to tak, že to, čo je tvrdé, je nebezpečné a to, čo je nebezpečné. Tu môžeme podľahnúť seba klamom. Že treba mať tú vyššiu inteligenciu. Že tá pudová inteligencia, ten koreň nášho mozgu, ten limbický systém, ten má tú starú pamäť, ale tá nová, tá horná časť mozgu, tá nás upozorňuje na to, čo už sme, tú novú skúsenosť, rozpoznané veci a súvislosti. Čiže dotýkame sa niečoho hlbokého v sebe a pozeráme na to z nadhľadu. To je vlastne tak je štrukturovaný náš mozog. A keď všetky tieto úrovne zapojíme, tak dochádzame k pokoju, že svet je v poriadku. Ak sme jednostranní, pozeráme len s tou starou skúsenosťou alebo len s tým racionálnym, tým novým mozgom, neokortexom, tak sa môžeme dopustiť chýb, omylov, sebaklamov. Dotyk ako samotný na tej fyzickej úrovni sa potom prepája s tou biochemickou úrovňou. Že preto, aby sme sa cítili vnútorne naplnení, šťastní a byť súčasťou celku, v ktorom žijeme, potrebujeme jeden veľmi dôležitý hormón a to je oxytocín. Oxytocín nám umožňuje preciťovať celistvosť a preciťovať, že sme rovnocennou súčasťou celku, ktorého sme súčasťou. Áno, teda či už rodina, alebo spoločnosť, alebo tu planéta Zem a cítiť sa tu prijatý a cítiť sa doma, to všetko nám umožňuje oxytocín. Keď ho nemáme, tak sa zatvárame a trpíme takou prázdnotou, osamelosťou, smútkom, pocitom odcudzenia, odmietnutia, opustenia. To sú tie pocity, ktoré tam vychádzajú. Takže dostatok oxytocínu, ale neriešime tak, že si ho budeme umelo dodávať, ale musíme vytvoriť celú sériu následností, ktoré potom majú za dôsledok, že ten oxytocín tvoríme. No a práve dotyky, vzájomné dotyky, dotýkanie sa, hladenie, masáže, milovanie, proste tam, kde dochádza k úzkému kontaktu s dotykom cez hmatový orgán, tak to je podpora tvorby oxytocínu. Možno každá žena, alebo určite teda prevažná väčšina žien, ktoré sú matkami,
tak zažili ten pocit takého hlbokého prepojenia s dieťaťom. A keď sa dieťa prvýkrát už ako vyšlo ich z tela, dotklo ich pokožky a špeciálne prsníka, keď ho kojili. A to je práve ten pocit, keď prichádza obrovské množstvo oxytocínu. Je to aj preto, aby tá matka to dieťa prijala. Aby proste žila preň, lebo to je preto dieťa nesmierne dôležité, lebo len tak prežije. Takže občas sa stáva, že príde taká poporodná depresia, keď máme veľmi silné programy, predstavy o tom, ako chceme žiť a to dieťa zrazu je prekážkou a najmä keď príde taká tá únava, tak vtedy môže žena, a to mnohé v intimných situáciách, keď sa cítia bezpečne, aj priznali, aj povedia, že som mala pocit, že by som ho najradšej to dieťa zabila. No, ťažko aj vyslovuje, nie to ešte počúva, ale naozaj to takto býva. Že v tej chvíli... Tam potom aj druhá strana je, že napríklad tá žena nechce žiť. Áno. Že nie len to dieťa odmieta, ale... A proste tak sa cíti z toho unavená, tak sa jej zrútil celý svet, že nevie. A práve oxytocín urobí tú hormonálnu zmenu nastaviť tak, že to najväčšie šťastie je byť tu pre to dieťa. To dieťa vlastne zabezpečuje tú ochranu a bezpečie, aby prežilo, aby dostalo tú potrebnú, lebo ľudské mláďa nie je schopné vlastného života, samostatného života bez rodiča. Ešte dozrieva, ešte dlho to trvá, kým vlastne jeho mozog, potrebujeme väčšiu hlavu, ako môžeme mať, na to, aby sme prišli na svet. Takže tá hlavička ešte pokračuje, rozvoj toho nového mozgu, neokortexu pokračuje vlastne až po narodení, prudkým spôsobom narastá vlastne ten rozvoj. Takže preto ľudské mláďa nie ako vo zvieracej ríši nachádzame mláďata, ktoré už od momente, keď vyjdú na svet, matka ich trošku ošetrí, opatrí, očistí a postavia sa na nôžky a už sú schopné samé dôjsť k zdroju potravy a tak ďalej. A niektoré už úplne sa stávajú nezávislé od rodiča. Skôr sa držia v hufiku, rybky napríklad. A vzájomne sa podporujú tým, že ich je veľa, tak vytvárajú taký ako zdanie, že sú veľké a držia sa spolu, ale už nie sú závislé na tom rodičovi, ani v hľadaní potravy, ani v ničom ďalšom. Takže, vieš čo, tu si mi pripomenul niečo, keď si hovoril o tom kojení, lebo presne mi prišlo na že keď som kojila dieťa, tak čím dlhšie, čím bolo väčšie, tak tým viacej som ja toho oxytocínu mala v sebe. Že vždy, keď aj teraz som v takej akože náročnejšej situácii, tak si presne na ten moment spomeniem, že keď sa to dieťatko prisalo a že čo sa robilo v mojom tele. Hej, že úplne to, ako keď vysoké vibrácie, keď sa napojíš niekde, tak to bolo úžasný pocit a dodnes si ho zachovávam. To je ten dôvod, ako príroda, vlastne to, ako sme stvorení, ako sme konštruovaní, zariadila, aby sme sa vzájomne podporovali a že nám ukazuje, že sme symbiotická bytosť. To znamená, len život v symbióze s ostatnými formami života nám umožňuje pokoj v srdci a nadhľad v životných situáciách. Nepadáme do paniky a nezatvárame sa strachom potom. Ešte by som... Iné kultúry, len tu chcem povedať, že som cestoval už, mám ten dar a požehnanie, že mohol som a tak som našiel aj také kultúry, ktoré toto hlboko chápu, že to udržiavanie vnútorného mieru so všetkými formami života má hlboký zmysel pre ich pokojný život. Tak ti páči. Ušla mi otázka teraz, už viem, že hovorím o príjemných dotykoch, ale dotyk nemusí byť len príjemný a môže byť možno aj taký poštuchujúci alebo až agresívny. Áno, ak veríme na to, že motivácia tlakom je tiež užitočná, veľa ľudí povie, že veď konštruktívna kritika ma posmeluje, strach ma nakoniec mi zabráni v niečom nerobiť niečo, čo nechcem, alebo čo mi je nebezpečné. Áno, je to tak, voči tomu niečo namietať, ale treba sa pozrieť na dôsledky. A dôsledok je ten tlak, teda utrpenie vždy. Tak existuje aj iná cesta, ako sa motivovať, aj tá vnútorná motivácia cez rast, alebo sa môžeme motivovať prísľubom budúcich slastí, keď ideme za nejakým cieľom, ktorý teda vytrpíme si tú cestu, lebo máme tú víziu cieľa, kde bude už potom tá odmena. Ten tlak neustály tlačiť na seba. A to je tá cesta cez tlak. To veľmi často, väčšina ľudí takto žije, že buď teda tlakom na seba, alebo prísľubom nejakej vízie, za ktorou chcú ísť a potom budeme šťastní. Neexistuje žiadny potom ani vtedy. Existuje len teraz.
Takže kto nedokáže byť šťastný teraz, tak veľmi ťažko dosiahne šťastie niekedy v budúcnosti a ani tým najväčším tlakom sa šťastiu nedopracuje. Uh-huh. To je zase tá schopnosť rozlišovať mäkkosť, tvrdosť a kedy je správne jedno a kedy druhé. A neplatí to univerzálne, že to, čo je hladkanie, je len príjemné a aj dotyk môže byť agresívny, aj dotyk môže byť bolestný a aj keď sa dotýkame nedovoleným spôsobom, to je napríklad veľmi dôležité pre vzťah rodiča a dieťaťa, najmä otca a dcér, aby otec bol bezpečným mužom, aby dieťa a dcéra mala ten pocit, že naozaj rozpoznala, čo to znamená bezpečný muž. Ten otec sa nikdy nedotýka nedovoleným spôsobom. No. Uh-huh. A ani mu to nenapadá. A ak mu to napadá, tak tam niečo nie je v poriadku. Tam s jeho svedomím, s jeho hodnotami, s tým, čo ho ovláda. Aj také veci sa ale dejú. A máme tu skúsenosť. Veľa ľudí sa rozpamätáva na to. Možno si to ani neuvedomili, až neskôr pochopili niektoré tie signály, čo sa im dialo v živote. Že keď boli deti, tak sa ich dotýkal niekto nedovoleným spôsobom. Áno, nedôstojným a teda takým, že uspokojoval nejaké svoje chtíče a nebral ohľad na to, ako sa cíti to dieťa. To je jasné, to má dôsledky potom. Má potom ťažké dôsledky, lebo ten človek dostane zavretý. Ani to o tom nevie možno niekedy. Nie vždy si to uvedomuje, alebo to dieťa uvedomuje, o čo vlastne išlo. Ale tie dôsledky tam zostanú, trauma. Tu ale treba povedať, že etikoterapii, ktorá pracuje so spirituálnou úrovňou človeka, to nehádžeme tú vinu len na toho človeka, ale my vôbec nehľadáme vinu, to treba povedať. Ale snažíme sa porozumieť príčinu toho, prečo sa to tak dialo. Prečo sa to dialo práve tomuto človeku. Prečo sa stretol práve s takýmto agresorom, ktorý zneužíval tie dotyky. No, tie príčiny sú desi ešte hlbšie v každom z nás. Áno, strata sebaúcty, cti, dôstojnosti vedie k strate sebahodnoty, sebaúcty, sebadôvery, sebalásky. A čím je máme menej, tým viac nám to zrkadlo života ukazuje neúctu. Čiže neúcta k telu druhého človeka, ak na mojom tele niekto môjmu telu prejavuje neúctu a dotýka sa ho nedovoleným spôsobom, alebo takým spôsobom, ktorý mne je nepríjemný, tak mi to ukazuje, že ten človek nemá úctu ku mne. To v zrkadle etikoterapie znamená, že by som sa mal pozrieť na to, ako ja sám mám úctu k sebe. Kedy sám seba vnímam ako obeť, kedy sám seba vnímam alebo som ako agresor. A ako sa mi to v živote prejavuje, keď toto mi to zrkadlo života ukazuje. Tam potom môžeme nájsť tie odpovede. Tým ale nechcem nejako ospravedlňovať to, že sa takéto niečo deje ako z tej strany agresora. Ale ja to nehodnotím v tejto chvíli ako správne, nesprávne, alebo kde je vina, nehľadám, ale poukazujem na príčiny, lebo ak vnímame príčinu len mimo seba, tak takýto človek, ktorého bolo, že sa ho niekto dotýkal nedovoleným spôsobom, treba už v detstve, alebo aj v dospelosti, to je jedno kedy, tak nemôže to skončiť inak ako pocitom, že je obeť. On je v tej chvíli obeť, ale tou obeťou sa tiež stal na základe nejakej kauzality, ktorá tomu predchádzala. A tu je to zaujímavé pozrieť sa na to. Lebo potom môžem zmeniť tie vzorce, ktoré ma priviedli k tomu, že som sa stal teraz obeťou. A veľmi často sa obeť mení na tyrana, mimochodom. A to spravidla tak je. A potom sa točíme v tom vzorci obeť tyran do nekonečna. Áno, to sa môže týkať jednotlivca, rodín, komunity, ale aj celých národných spoločenstiev, že sú národy, ktoré milujú byť obeťou, tak sa zdá, lebo vyhľadávajú situácie, v ktorých vždy ako obeť končia. Dobre, môžem... Spracovanie týchto traum, uvedomenie si týchto faktov, prebratie zodpovednosti za toto, na všetkých tých úrovniach umožňuje človeka vyslobodiť sa z toho vzorca a prestať nájsť svoju dôstojnosť. Tomu, čo je česť. Takže to je na tej fyzickej úrovni, ale potom sú tu ešte tie vyššie úrovne, tá mentálna, emočná, energetická, spirituálna úroveň a tam dotyky už potom má taký ten širší aspekt. A možno aj o tom by sme mohli pár viet povedať. No, skús povedať, lebo ja mám vzadu otázku, tu ti ešte položím, ale keď si tento širší aspekt, tak toto ma teraz zaujíma. To je ten aspekt toho, že čo znamená dotyk slovom napríklad. Áno, že sa ťa dotknem slovom a bolí ťa to, alebo dotknem sa ťa slovom a pohľadí ťa to. A kedy je to aké? Je to závislé odo mňa, ktorý sa teba dotýkam, alebo je to závislé od toho, aké ty tam máš vnútorné nastavenie, tvoj postoj k tomu. A tvoj postoj je závislý od čoho? No ak je to bolestné, ak sa ťa moje slovo dotkne, tak to znamená, že tam máš nejakú ranu. Keď ti pohľadím ruku
a ty tam a ja mám slanú ruku, bol som v mori a je slaná a ty máš tú ruku zdravú, tak to pohľadenie ti bude zrejme príjemné, lebo príde oxytocín. Ale ak tam budeš mať ranu otvorenú, treba, ja ju nevidím a ja ťa pohľadím tou slanou rukou, tak to ťa bude bolieť. Áno, a pritom som urobil to isté. Čiže ak mám zranenia a reagujem na slovo, na tej úrovni, dotýkam sa ťa slovom, to už sme sa rozprávali vtedy, keď sme hovorili o tom ohlase a vyjadrovaní cez slovo, ale je to tiež dotyk. Lebo sme energia z energie a dotýkame sa. Zvuk je tiež energia a naše telo je tiež z energie. Ale dneska sa bavíme viacej o tom fyzickom dotyku, ale som chcel ukázať, že dotýkať sa môžeme aj teda slovne, aj pohľadom sa môžeme dotknúť. Ano, môžem na teba pozrieť s láskou a môžem pozrieť na teba chlípne a môžem pozrieť na teba s nenávisťou. A ty to dokážeš rozpoznať, ako sa pozerám. Ale opäť, podľa toho, čo rozpoznávaš a čo v tom vidíš v tom mojom pohľade, tak to nie je len o mojom pohľade, ale aj tvojich filtroch, akým sa pozeráš. No a teraz tá otázka, na ktorú som si dala čas, lebo bol som v situácii, že keď manžel zomrel, tak som neznášala dotyky. Vôbec, ako ani v autobuse, keby sa ma takto dotkol len tak mimochodom. Hej, to znamená, že by to bolo veľmi, veľmi nepríjemné. Takže to je jedna situácia. Alebo teraz sa mi stalo na kruhu, ktorý sme mali meditačný, tak jedna dievčina sa tam rozplakala a mladý muž hneď priskočil a začal ju objímať a ona ho takto otlačila celou tou rukou. Urobila takéto gesto, hej, on išiel s tým, že ti doprajem to bezpečie, ale tam bolo toto. Takže... Nebolo to práve to, čo ona v tej chvíli potrebovala. On to nevycítil. To v kruhoch, keď vediem kruhy, tak veľmi často vidím, že keď niekto sa dostane do procesu, začne sa uvoľňovať emócia, tak záchranári, najmä tí, čo majú ten vzorec záchranára, ako využijú príležitosť prísť k energii, tak rýchlo zachraňovať. Hej? Bez ohľadu na to, či ten človek vlastne chce byť zachránený, alebo mu prejavím dôveru, že v tejto situácii on dokáže sa zachrániť, dokáže plávať a vypláva z tej vody. Nepotrebujem riskovať, že prídem k nemu a ešte sa budeme topiť obidvaja, alebo budem na silu zachraňovať. Ale to znamená, že nie som ľahostajný, že vidím, že ten človek to zvláda. A keď je to terapeutický proces, tak tam je vždy treba dôverovať tomu procesu a nezasahovať do toho, neísť ho zachraňovať, lebo mu môžeme zobrať tú príležitosť objaviť ten mechanizmus, akým sa vlastne uvoľňuje, lebo už bude zachraňovaný, už bude tá obeť zrazu, ktorá potrebuje tú pomoc záchranu. Takže v takýchto kruhoch bezpečných terapeutických je vždy na to treba ľudí pripraviť, že keď sa toto stane, tak treba zostať plne napojený súcitom na toho človeka, podporovať ho v tom procese tým nastavením, aké mám k nemu. Nečakám, že kedy toto skončí, je mi to nepríjemné, alebo nudí ma to, ale som s tým človekom, ale fyzicky sa ho nedotýkam. Nechávam mu ten bezpečný priestor, aby mohol tým procesom prejsť slobodne. No, mne tu prípada aj to, že keď ja som bola tak dolu energeticky a niekto sa ma dotkol, tak ja som sa ešte viac rozplakala. Áno, áno. A tu je ten príklad, čo si povedala, že keď ti manžel zomrel, že ako si sa cítila. Ty si bola úplne prirodzene, cítila si sa opustená, osamelá, zavretá, smútila si, trúchlila si, potrebovala si prejsť tým znovu nadýchnutím sa životu a otvoriť sa mu. A v tej chvíli, keďže si bola zavretá, tak si tam mala málo miesta. A keď niekto tam prišiel, tak ťa ako keby ešte to málo miesta bral, ako oberal, hej? Že vlastne ti vstupoval do toho tvojho intimného, toho, čo bolo v tej chvíli len tvoje. A preto ti tie dotyky neboli príjemné. Práve tá zavretosť to robila. Keď sme otvorení, máme dosť oxytocínu, vtedy nám neprekážujú, naopak podporujú nás. Dotýka, pohľadenie, potlapkanie po pleci, to aj chlapí robíme, že si dáme uznanie, hej. To sú tiež dotyky, vlastne mužské dotyky, to sú trošku iné, ako tie ženské sú také jemnejšie, také ladnejšie a my tak možno dáme do toho aj taký akože silnejšie tlapneme práve v tej sile tlapnutia chlapa po pleci, mu dávam signál, že si silný, vidím ťa ako silného, dokážeš to, dáš to. Ale zase oceňujem, že vy muži k nám ženám viete byť aj tí jemní, že len takým jemným dotykom po chrbátiku dáte najavo, že je tam to spojenie. Že som tu. Len ten signál, že nepotrebujem to komentovať, nepotrebujem sa ťa ani týkať, rešpektujem tvoje prežívanie, neruším, mám
mám úctu k tomu posvetnému stavu, keď si v tej emócii a viem, že potrebuješ ňou prejsť. Nebudem ti dávať teraz múdre rady, ani ťa poučovať, ani ti hovoriť, ako to zvládneš, ako to dokážeš a tak ďalej, ale len prichádzam, dávam ti signál, keby čokoľvek som tu a to je ten dotyk. To je veľmi dobrý spôsob napríklad zvládnuť výchovu detí. Deti väčšinou sa potrebujú uisťovať v to, že rodič je tu pre nich, že sú bezpečí, lebo ako ľudské mláďa by neprežilo. A ako to testujú deti? Keď príde návšteva a ty sa rozprávaš s tou návštevou, niečo máte otvorené a to dieťa v tom momente potrebuje tvoju pozornosť a pýta sa a nárokuje si a chce niečo a ty chodí a ty choď preč teraz, nechaj ma a tak ďalej, odmietaš ho. No, dieťa si to vyhodnotí, aha, tak nemiluje ma. Táto cudzia osoba je pre neho dôležitejšia ako ja. No tak ja som opustený a už sa zavrie a ide do smútku a obnovuje svoje vzorce strachu z odmietnutia. Ale zase je veľmi neúctivé, keď dospelí sa učíme, že keď sa dospelí rozprávajú, tak počkaj. Ne? A to znamená, že nie si dôležitý zase. Že rešpektuj dospelého. To je taký ten odkaz. A dieťa príde a mu povie, že vyčkaj teraz, neruš ma, lebo ja teraz sa tu rozprávam s tietou. Alebo platím pri pokladni, tak to tam deti do teba dokážu neuveriteľný cirkus urobiť pri pokladni, lebo vtedy chcú tú pozornosť. Čo tam nejaká cudzia osoba za sklom je dôležitejšia ako ja? No nie. Tak vtedy máme to dieťa zase ako odstrčiť, že odmietnúť ho. Pritom ako naučíme, že si pre mňa nesmierne dôležitá bytosť, na tomto zemi si moje dieťa a keď s niekým hovorím, tak pre mňa je dôležité udržať ten kontakt, je to úcta k tomu, s kým hovorím, ale ty mi môžeš dať najavo, že niečo potrebuješ, to je v poriadku. Príď ku mne a chyť sa ma za ruku. A ak ma chytíš za ruku, ja ja ti stisnem naspäť, tým ti potvrdzujem, že som navnímal, čo mi chceš povedať a hneď ako to bude možné, ako skončím túto, tak celá moja pozornosť bude tvoja. A potom to aj urobím. Že naozaj to dieťa príde, stisne ma za ruku, ja mu odpovedám stisnutím ruky, pokračujem v tom rozhovore, ktorý som viedol, dieťa sa upokojí, počká a keď bude vidieť, že som skončil, tak sa na ňo otočím a venujem sa mu. Ak túto skúsenosť raz dieťa zažilo, už nikdy nebude robiť cirkus, vždy to bude riešiť takýmto spôsobom. Lebo sa naučilo, čo vedie k tomu, čo potrebuje. Overiť si, že tu je bezpečí. A taká špeciálna situácia v nemocnici dotyky. Vieš, že teraz tiež sestrička mi rozprávala, že keď príde a pohľadka pacienta, tak veľakrát ten pacient povie, že ja už ani liek nepotrebujem. Áno, to zase sú dva typy. A záleží od toho, v akom je nastavení. Pre niekoho je práve toto tá medicína, lebo mu toto práve chýbalo. Ten ľudský dotyk, to ľudské teplo, lebo vždy je za týmto teplo. Aj tým slovom môžeme dodať energiu, vždy dodávame energiu. Či už je to cez slovo, alebo je to cez dotyk. Čiže dodávam tú energiu tam, kde keď som empatický a súcitný, tak vycítim, že teraz tento človek toto potrebuje a urobím to bez váhania. A vtedy sa tie dve veci stretnú. Ale ak si uspokojujem len svoju potrebu, chcem vyzerať ako súcitný a láskavý a všetko mi hovorí o tom, že ten človek potrebuje čokoľvek iné, len nie, aby som sa ho teraz dotýkal. A ja to urobím, tak pácham násilie na ňom a zneužívam ho pre svoju potrebu, svojej užitočnosti. Ja som teraz ten záchranár, ja som teraz ten, kto je dobrý človek a krmím svoje ego vlastne. Hej. A to mi okamžite ukáže ten človek. Niekto povie, že prosím vás, teraz nie. No a tu mi napadá tiež terapia pevným objatím. Vieš, veľakrát bola som v tých situáciách, aj bola som na tých seminároch pevného objatia a nevedela som sa k tomu postaviť, lebo na jednej strane akože to objatie, je tam objatie, dotyk a na druhej strane to slovičko pevné objatie. Áno, ide o to, že my už v maternici sme boli pevne objatí. Že sú také rôzne systémy, aj tu na Slovensku jeden môj žiak teraz sa zapojil do takého projektu a vyrábajú také deky, ktoré sú rôznej váhy a že pre niektorých ľudí sa zistilo, ktorí potrebujú ten pocit bezpečia, je príjemnejšie, keď cítia naozaj ťažkú pokrývku na sebe, ktorá ich až tak ako obalí a naozaj cíti pevne. Sú aj ľudia, ktorí ako v rámci sexuálnych praktík potrebujú vyslovene byť zviazaní, zabalení do fólií a tak ďalej. A to je to, že cítiť sa v tom až tak bezpečne, v tom nebezpečí, že som bezmocný. Ako prejsť tou hranicou bezmocnosti, že naozaj tu už neovládam nič ja, ale nič sa mi nedieje, som bezpečí. To
to sú veľmi hlboké archetypy v nás, prečo toto potrebujeme ako fyzicky zažiť. To je aj otázka toho, ako vnímame sami seba. Tak túžime niekedy veľmi byť v tom tele, ale stále utekáme z toho tela von. Ľudia, ktorí prišli s odporom voči svojmu telu, tak potrebujú sa vteliť ešte viacej. Tak tí potrebujú práve tú pevnosť, ako ju zažívali, keď boli v brúšku ohraničení tým matkyným telom a maternicou, a cítili tam to teplo a bezpečie a k tomu sa túžia vrátiť, k tomu pocitu, hľadajú ten pocit. Áno. Takže ja som videl niekoľko takýchto terapeutických zásahov. Pani Prekopová kedysi toto robila. Ja som u nej absolvovala tie semináre. Ukazovala ako príklad, a bolo to na javisku niekde, tak mi to pripadalo nesmierne teatrálne a neprirodzené takýmto spôsobom. Samozrejme, lebo to bolo ukážka. Áno. A ona doslova sa po nej sápala, lahla si na ňu a ju objímala a teda dávala aj ten pocit, že ty si moje dievčatko a tak ďalej. Snažila sa ju vlastne regresne dostať do tej situácie, keď bola odmietnutá a dávať svojou prítomnosťou to, čo jej vtedy chýbalo tomu klientovi. Chýbal mu ten dotyk a ten oxytocín. Takže rozumiem tomu, čo to bolo, ale bolo to veľmi kontroverzné a mnohí psychológovia a psychiatri sa voči tomu aj ohradzovali, že áno, tá metóda má aj svoje tienisté stránky, lebo to môže pripomínať aj iné, keď sa niekto po tebe sápal a môžeš mať tam také traumy, keď ti to práve nebolo príjemné, že niekto na tebe ležal a môže sa tam otvoriť naozaj všeličo. Ale otvorí sa len to, čo v nás je, to treba vedieť. Áno. Takže keď dôveruje tomu terapeutovi, tak môže to byť veľmi účinná metóda, ale ak tam nie je celkom dôvera, tak to môže byť aj kontraproduktívne. Tam je vždy treba pozerať aj na spätnú väzbu, ktorú dostávam v tom, čo robím, a či použijem naozaj správny nástroj, alebo nie. Vždy je tam dôležité, aby tam bol súhlas z oboch strán. To je nesmierne dôležité. Aby ten pacient alebo klient vedel, čo sa s ním ide diať a prečo sa to deje, aby tomu rozumel, čo môže asi očakávať. Hej. A ešte zároveň, aj napriek tomu, že to vedel, môže byť ešte prekvapený celým tým procesom a výsledkom. No, najmä tam asi ide o to, že čo má on v sebe, aké zážitky, aké spomienky v tom tele sú. A to sa potom otvorí. No, ešte masáže. Tie sme na začiatku spomenuli ako jedna forma dotyku. Tak čo k najmä tomu pre ľudí, ktorí sú silne kontaktní a ten oxytocín cítia, že ho potrebujú a možno nemajú partnera alebo nemajú deti, s ktorými by sa objímali, lebo aj taký ten čistý dotyk, objatie s deťmi dodáva nesmierne veľa oxytocínu a energie a radosti potom následne. A obostranne aj tie deti sa cez to učia, že dotyk môže byť aj bezpečný a je to v poriadku, najmä s ľuďmi, ktorí pre nich bezpeční sú. Ale zase by mali vedieť rozlišovať, že to neznamená, že s kýmkoľvek na ulici sa dotýkame, objímame, že to nie vždy musí byť bezpečné. Proste tú informáciu by sme mali dať, ale každý, kde si to máme v sebe, a je to tak, že kto má tie frekvencie strachu v sebe, tak si tým strachom vlastne frekvenčne pritiahne, lebo je obeť toho tyrana. Je veľmi ťažko, keď robíme len tie vonkajšie opatrenia, tak stále bude možnosť, ako nájsť škulinku v tom a kto chce, tak zneužije a nájde si ten spôsob, ako. Ten najlepší spôsob je vlastne objavovať tieto príčiny v sebe a liečiť sa z nich. To znamená, keď sa vyliečím z toho pocitu obete, tak nebudem stretávať tyranov. Ale masáž je skvelý nástroj pre tých, ktorí tie dotyky potrebujú, chcú a bezpečné dotyky. A teda, ak sa bavíme o liečebných masážach, ktoré vyslovene majú ten terapeutický účinok na teda pohybový alebo svalový aparát, čo má vždy masáž, ale tak to je iný dôvod, prečo idem na tú masáž. Z dôvodu, že chcem odstrániť nejaký handicap alebo nejakú bolesť alebo niečo takéto. Ale sú aj ľudia, ktorí chodia vyslovene na masáže kvôli tým dotykom, lebo sa potom príjemnejšie cítia. Nemajú bolesti, nemajú nejaký viditeľný handicap alebo bolesť, ale po tej masáži práve dostávajú ten oxytocín. A to je taká férová cesta, ako k nemu prísť ľahko a prirodzeným spôsobom. No a môže byť aj sebaobjatie a oxytocín. Určite dotýkať sa s láskou svojho tela je nesmierne dôležité a je to veľmi dôležité sledovať, že keď sa dotýkam ktorej časti svojho tela, mi je to príjemné a na ktorých miestach mi to je možno nepríjemné. Sám seba, keď sa dotýkam. Niektorí ľudia majú veľký problém dotýkať sa aj svojich reprodukčných orgánov, napríklad pohlavných. Že majú tam ako
vlastne cítia sami, že ako keby páchali niečo nepatričné, že keď sa dotýkajú, alebo keď sa majú, alebo ošetrujú. Pre niekoho to je úplne tak istá prirodzená časť tela, ako akákoľvek iná. Áno, je to tá zóna, ako je zakázaná, alebo taká, že kam proste nepúšťame každého. To nie je miesto na našom tele, ktorému dovolíme hoci komu sa dotýkať na týchto. No je to veľmi intimné. Áno, z nášho pohľadu. Áno. Sú kultúry, ktoré to takto nevnímali a nevnímajú, ale my to tak máme. Má to svoje dôvody a príčiny, prečo to tak je. Že prejavujeme úctu a rešpekt napríklad. Áno. Aj vôbec vstúpiť niekomu do intimnej zóny, to znamená na nejaký pol metra, už keď sa priblížim ešte viacej, už to nemusí byť príjemné každému. Áno, a už vôbec nie, keď sa ťa ešte aj chytím a dotknem. To práve zažívame v tých autobusoch natlačených, kde naozaj cítiš toho človeka doslova na svojom tele. Áno. A všade. A tam je tiež zaujímavé vedieť, kde najmä ho cítiš. Keď tak z jednej strany, z druhej strany, z tretej strany si nalepená, alebo sú na teba nalepení ľudia. Ja neviem, v Bratislave, takže nieraz som cestoval mestskou dopravu a naozaj to bolo niekedy. A keď si predstavujem tých japonských vlakoch, ako i tam ešte sú tam tí zriadenci, ktorí potláčajú tých ľudí, že ešte sa tam 5 zmestia. Tak naozaj to je telo na tele. Liečenie tlakom. To je tá terapia do tým. Áno, mne sa veľmi páči niekedy, keď som smutná a sama, takže sa objímem sama sebe a že si dám vlastne toto také objatie sebe, že sa schúlim do seba a vlastne tam mi to pripomenie možno to, čo si rozprával, to mi prišlo, že v tej maternici. Že si vytvorím ten obal, bezpečný obal a že vlastne tak potom ľahko zaspím alebo spokojne zaspím. Je to tak. A ešte si všimni, že keď si to urobila, tak tú hlavku tak jemne prikloníš áno. To priklonenie hlavy, to je presne ten signál, že vlastne som v bezpečí a je mi to príjemné a už ten oxytocín práve ide a hormón šťastia, serotonín sa produkuje a uvoľňujem sa. Parasympatický nervový systém vlastne sa uvoľní a energia nám prúdi v tej chvíli. Takže vlastne je to spôsob, akým dávaš sama sebe energiu. Nemusíš o ňu bojovať niekde, súťažiť, čakať, kým si ťa niekto všimne, kým ťa niekto príde a pohľadí, či už slovom alebo dotykom. Ale proste si to sama sebe dopraješ. Vladík, ďakujem. Čas sa naplnil a dotykov habadej, takže nám praje. Široká, tu by sa dalo ešte o mnohom hovoriť, ale veď každý máme nejakú tú skúsenosť. Snáď možno pre túto chvíľu je dôležité, že si to uvedomujeme, že to je dôležité a rozpoznať, či som ten kontaktný človek, ktorý bez zaváhania okamžite ide, otvára náruč a objíma všetkých okolo seba a najradšej by objal celý svet, alebo som práve ten, ktorý si toto stráži a je tak opatrnejší v tom a možno menej kontaktný a menej si myslí, že on to tak nepotrebuje ako tí iní. Potrebujeme to všetci. Ale nie všetci máme tú cestu k tomu už rozpoznanú a otvorenú, aby sme to tak mohli mať. Ale ak to aj objavím, že som menej kontaktná, tak v túto chvíľu je to v pohode, lebo je to moje. Alebo ak som veľmi kontaktná, tak zase je to moje a je to v tú chvíľu, danú chvíľu správne. Takže ďakujem, Vladík, za dnešné stretnutie. Dovidenia zase na budúce. Ďakujem, že klikáte na odoberať naše články a rozhovory. Ďakujem, že nás podporujete akokoľvek slovom alebo aj inou formou energie, finančnými darmi. Pomožňujete nám vytvárať tento obsah a byť si vzájomne užitočný. A to je veľká dávka serotonínu a energie, ktorá potom prichádza, keď sa vzájomne obohacujeme. Ďakujem, Saritka, aj tebe. Všetko dobré. Ďakujem, Vládko. Dovidenia.